Čo ty a ranné vstávanie? My si netýkame s ranným vstávaním, ale vypracoval som si akože nejaký systém počas tej korony, že si ráno aspoň zacvičím a tak, takže trochu sa nejako nabudím do toho pracovného dňa a ešte mi to drží zatiaľ, tak uvidím, kedy to prestanem robiť. A okrem toho športu, čo ti tak ráno pomôže sa prebrať? Neviem, asi nič mi nepomôže sa prebrať. A to niekedy nie je zlé, vieš, keď aj v takom akože unavenejšom móde hráš, unavený herec je dobrý herec. Aspoň čo týka kamery, nehrozí takéto prehrávanie prílišné, čo je dobré.